zavolať. Na titulnú stranu. Najväčšie kričky Ja do kamery, čau, Ferko, ty, hoj do bajky. Natočme sa spolu, Kubo. To je ten, čo má babskú čiapku. Aj Majo mal. Počkaj, Nevidel som. počkaj. Ale on nemá ohrnutú. Nero, auto ide. Libor, počkaj. Počkaj, školovka ide, školov. Kačer sa dostane. Libor, nás budúci víťaz. Kačer. Kačer si nechá, aha, keď ešte mu dáva. A Kačer zasmej. Vlado, nevidím. Libor, daj mu. Čo je Kačer? Libor, rozúkaj. Počkaj. Libor, jedne. No, dá to čaj. Libor, ako sa bija. Kačera krásna, ty do písne, Libor. Libor, daj mu takto. Fatky. Na fatky. Nerobte mu. Pič. Stačí? Či ešte chceš? Nejde si špinavý. Poď. Pitka storočia, počúvate? Som blízko. Ja ti to potom pošlem. Kameramani pred splasu. Čo robíš, Kačer? Zla boli ruka. Áno, toto není hra, toto je bitka. Kačer, joj. Viem ťa. Daj mu. Daj do koša. Rýchlo. Daj rýchlo. Dojdem na zem. Veľko, daj mu ako vtedy. Jakže? Vyskoč na ňo, tu za tu. Ktoré už aj pamäť nemá. Mám ešte. Ešte môžem 23 minút natáčať. Time out, autoškola. Ešte môžem 23 minút natáčať. Ja si pozriem. Môžem ešte 23 minút natáčať. Dobre, mi to je bitka, ja sa... To je bitka storočia. Čujete? Idem ti natáčiť okolo. Daj by ťa rozbil. Kamarát. Ty, on sa dá. Kačer by ťa rozbil. No tak čo si dojdem? Kaček, Nedaj to. Dávaj, daj. Ja to mám celé. Bo ja porídem, zahol si to nabiať, ťa nemá. A Libor. Poriadne. Libor karate. Libor, poď sem. Povedal, že pán chce. Libor, povedal, že pán chce. Ty koko, to by bola pecka. Poriadne. Urob plán. Idete tako, že ja pílim. Trénujú karate, keby dáš, keď sa... Toto je nudná bitka, mohli by niekto to aj vyhrať. Skoro lepšie bude, keď sa budem byť ja s tebou. To je hrozné. To prehráme, lebo mám ruku. Bude remíza. Hoci, zebe. Som si včera honila, som sa vystre kože mi vyklbila. Ja tak debe. No ja viem. Daj mu, Libor. Kokot malý. Dobrý deň. Karate trénujú. Do 5. Nie, do 4. O, 8. B. 8. My sa hráme. A to robíme film, čo nevidíte, natáčame. Ja poznám tu na všetky učiteľky. Ale my natáčame film do toho. To bude hit storočia. Potom najprv na rýchlu a robíme. Jo. Má mne 400 000, celá Roky 6. 7 X. Viete, mrzko, do školy zabítka. Ujo, dobrý Fischer, Rucák. Rúžová výstane.